cez stromy poznávame aj krásu nášho okolia a máme z toho veľkú radosť, pretože nás to posilňuje. Tak ja si spomínam slávny dúb kremnický, takže to je skutočne rarita. A úprimne želám Kremničanom, aby ten dúb sa preslávil, aby to vedeli aj v okolí, aj Hronci, to je moje rodisko, a potom aj na širokom okolí, to je nádherné. Podporme Kremnický dúb v celonárodnom hlasovaní. Stromy si to zaslúžia.